Jozef Ciger Hronský sa narodil 23. februára 1896 vo Zvolene. Bol slovenský spisovateľ, učiteľ, redaktor, nakladateľ, autor literatúry pre mládež a neskôr tajomník a správca Matice slovenskej. Ako predseda Matice slovenskej priviedol túto vrcholnú národnú inštitúciu na nebývalý stupeň rozvoja a prosperity a naplno rozvinul jej vydavateľskú a výskumnú činnosť. Po skončení učiteľského ústavu pôsobil od roku 1914 ako učiteľ na viacerých miestach, medzi inými aj v Kremnici, kde na Mešťanke založil a redigoval časopis Mládež. V roku 1945 emigroval do zahraničia a v Argentíne žil až do svojej smrti v roku 1960. Pri príležitosti jeho narodenia som si pre vás vybrala úryvok z knihy 7 srdc z roku 1934. Táto novela ponúka 7 rôznych osudov ženských hrdiniek a jedna z nich je aj Tereza. Šťastná osoba si, Tereza. Museli raz povedať ľudia i Tereze, lebo ľudia nie sú celkom zlí. Starajú sa aj o šťastie blížnych, ako ináč nie, nož aspoň závidia. Začnú sa líškať, začnú chváliť, rozprávať, začnú sa dívať a zavšeby zrakom vyžrali šťastie z človeka. Nebali by z toho nič, lebo cudzie šťastie sa nedá zožrať. No a keď sa ináč nedá, nuž, šťastná si, teraz ťa už môže pán syn aj v koči voziť. Zaslúžiš si, dosť si sa natrápila. I dobrý syn ti je, chce sa ti odmieniať, tak čo? Ľuďom Tereza neodpovedala mnoho. Mlčala, ako sa len mlčať dá. A keď ju nikto nedomrzal, sama myslela na syna staviteľa, inžiniera a vychytil ju strašný smútok. Taký strašný, že zalomila rukami a po dlhých rokoch jej vyhrkli slzy. Drobným, ustatým krokom pobrala sa po izbe chodiť, ohmatávať každý kus náradia a prikyvovať hlavou. Áno, všetko bolo razom prázdne. Nevyprázdnilo sa to teraz naraz. Vyprázdňovalo sa to pomaly, ale nechcela si Tereza uznať. Mrzkí ľudia ju prinútili zistiť, že všetko ostalo prázdne okolo nej. Na Ondreja netreba viac prať, netreba ho obšívať, Ondrejovi netreba už viac posielať zlatoviek, Ondrejovi netreba už viac písať. Ondrej, len sa ty chovaj po kresťansky, usiluj sa, aby nejako bolo dobre. Už sa usiloval, už je všetko najlepšie, tak čo? Košele si kupuje sám, obuv si kupuje sám, sušený z hrušiek mu netreba posielať. Ondrej, pre Boha, čože ja budem robiť na svete, keď ti nič nie je treba? Či si mi syn? Či nevieš, že takto ja nemôžem byť? Zalomovala rukami Tereza, trápenie nedalo jej spať do polnoci. A po polnoci hneď vstala. Hodila revolver do koša i trochu zeleného tovaru a vytratila sa na starú púť. Chladná tma ochladila jej slzy v jamkách pod očami. Známy vlhký vietor ošplechol jej kostnaté líca ako veľký dobrodinec. Azda zakývali ich hviezdy a upokojili Terezino srdce. Azda ju ukolísala iba zem, známy chodník, dobromyselne ju klamal krok, že veď ešte nestratilo sa všetko. Pravda, že sa nie, hovorila si sama na strmých úbočiach. Veď mladému človeku ešte všeličo treba. Oho, či nie? Azda je ani nie pravda, že sa má tak dobre, ako vravia ľudia. A akože mám jemu samému veriť? I vykračovala vždy živšie, víťaznejšie, zdrsnela jej zasa tvár i pohyby, kopla do kameňov, zhúžvala halúsky, čo jej náhodou sa dostali do rúk
a keď bola na temene Tomkeru, opľula ho. Starať sa treba, povedala nahlas. Ale onedlho začal chodiť sám syn. Hoci kedy vošiel do dvora, hoci zďaleka musel prichodiť a bol nemilosrdný, nechápal materino trápenie. Čo si prišiel? Čo, nemáš roboty? Po vás som prišiel. Čo? Aby ste mi peniaze neposielali, nepotrebujem ich. A vy, aby ste sa brali. Vári, aby som sa ešte i teraz starala o teba. Čo? Či som sa dosť nenaotlkala? Či som sa dosť nenamorila? Či som sa dosť nezodrala Ale teraz sa ja chcem o vás starať. Čo? Ty len čuš. Ja viem, ako je. Čuš. Ja nikde nejdem, dosť som sa nahlušila a teraz si rob, čo chceš. Ale čuš, Ondrej, čuš. Nemusel čušať. Ba v mrzutosti sa rozchodil s materou. Pritiahol si klobúk na oči, keď odchodil dvorom. Hrízol si pery, keď vyšiel pred vráta. V duchu si čosi nadával o matke a vyriekol takýto nepekný súd. Hlúpa je, neviem si rady. A nikdy nezvedel, že Tereza po takýchto návštevách primkne dvere, tak sa teší, ako sa len najlepšie mohla naučiť cez dlhé temné roky. Mrví si prsty a zásterou suší vlhký zrak. Synovi, čo má hlúpu mať, odnechce sa raz i listy písať. Možno odnechcelo sa i Terezinmu synovi. Bol jún. Tereza sedela pod agátom, hútala, prežúvala čosi a potišku si rozprávala. Nepíše, no. Vrásky hlbšie líhali sa jej do líc a myšlienky dochodili ťarbavejšie. Úzky dvor páchol suchotou, hoci sa rozkladal po ňom popoľavý chládok. Zošedivel celý dvor, no hore o strechu otlkali sa strapce agátového kvetu a rozlievali sa júnové slnečné lúče. Júnové lúče, čo sú inakšie ako všetky ostatné lúče, lebo tieto neprichodia meravo, ako ihly, ale kotúľavo pozakrúcajú sa do klbiek, preformujú sa na zlaté, buclaté decká, aké malovávali starí talianskí maliari a kreslili barokoví majstri. A potom s nehlučným smiechom roztancujú sa po celom svete. Dokotúľajú sa vo veľkom, samopašnom zhone aj na agátové strapce, poroztvárajú voňavý agátový prach, omamujú ľudí. Áno, tak je to. Tých mladších ukolíšu júnové agáty do sladkého sna a tých starších do rozpomienok. Tak je to v júni. I Terezin zrak sa od radosti rozplaší. Prudko vstane Tereza a v duchu odpúšťa i nevďačnému synovi. Sťa by si hovorila. Akože, pravda, veď je agátový jún, akože mi má písať. Našiel si niekoho, iste. Či takú, čo má bielu tvár? Akú si len mohol nájsť? Ach, len im žehnaj, pane, mocne im žehnaj. I tú, čo ma odtisla od syna, tú bielu. Veď ja nerepcem za to naozaj. Ale ja by som ešte rada trochu žila. A keby si mi dal na starosť niekoho, o čo by to kto bol? No, pane,